Takže čaute decka, tu je Timejka, viem, že natočím takto neskoro, ale nechcem vás ničím rušiť, ale zajtra je škola. Ktorí to pozerajú teraz, tak pre tých je zajtra škola, ale ktorí to pozerajú 1. septembra v pondelok, tak je pre nich dnes škola. Takže tak. Ale pre mňa je teraz zajtra škola, takže zajtra škola a idem vám teraz natočiť, že get ready with me večer akože do školy. Budem sa sprchovať, strihať si nechty, robiť si curly hair, to je, že kučeravé vlasy, umývať si zuby a vyžrala som už, hej. Takže iba tieto 4 veci budem robiť. Bude to trvať, toto video bude trvať asi nejakých 15 minútiek. Takže tak, neviem koľko to bude trvať, ale bude to trvať 15 minútiek. Takže ako prvé sa ideme osprchovať a ozvem sa vám potom po sprchovaní. A ešte som vám zabudla povedať, že vám ešte ukážem moje oblečenie na zajtra. Takže teraz sa idem už osprchovať a ozvem sa vám za nejakých 10 minútiek. Naozaj 10 minútiek, hej, toto bude nejakých 1:40. Takže zatiaľ ahojte. Takže už som po sprche. Vlastne teraz si idem urobiť tie curly hairs. Kým sa vyvlhnú tie vlasy, proste, že budú vlhké, tak ideme si ukázať, čo budem mať akože na prvý školský deň na oblečenie. Akože, keď budem prichádzať do školy, mám tu nachystané nohavičky, to je jasné. Potom tu mám takéto silónky, pretože mašličkové. Viem, že na tom videu není asi vidieť tie mašličkové silónky. Potom mám takúto sukňu čiernu. Proste sukňa. A potom mám takéto cute mačičkové tričko na prvý školský deň. A potom na prezliekanie, počkajte, to si musím vyhľadať. Na prezliekanie budeme mať to ponožky. Hello Kitty tričko. Akže chápete normálne oblečenie, budem sa prezliekať v družine a odmalovávať, lebo ja sa budem aj malovať na prvý školský deň. A potom tu máme takéto kraťasky. Ináč budem aj natáčať, že rannú rutinu, že sa chystám do školy ráno. Budem natáčať, takže tak. Ja si idem spraviť tie curly hair s ponožkami. S ponožkami. Lebo si neviem robiť zapletané copiky vzadu, takže si to iba s 2 ponožkami idem urobiť. Idem pozrieť, že čo táto vyplo, takže sa vám oznámim, aj keď prídem sa vám oznámiť, keď budem mať dorobené curly hairs. Dobre, mám urobené curly hair, kučeravé vlasy a idem si umyť zubky a potom iba neviem čo robiť. To už je asi všetko. Urobené curly hairky. Myslím si, že toto je krajšie. Takže tak. Jo.
Idem si teraz zubky. Jeden si dať šlapu. Tu je tatínko. Chcem. Šuna. A ja si teda umyť zubky a odnesem vám po umývaní zubkov. Takže mám umyté zubky, ideme sa utrieť a idem si umyť ruky a tvár. Asi to bude všetko, ešte budem natáčať teraz nejaké šorty. A to bude koniec videa. Asi, možno. Takže máme doumývanú tvár. A ručiky. A vidíme sa niekde inde. A ešte som vám zabudla povedať, že ešte nechty ostrihať. Ja som taká. Vidíme sa u strihaní nechtov. Takže tatínko mi ide robiť nechty. Strihať. Takže už mám ostrihané nechtíky. Aj na nožičkách a toto bude video končiť, takže vidíme sa ešte o pár minút a zatiaľ papa, lajkujte, odoberajte a všetko robte. Papa.